No a na základe toho sme získali grant a niektorí z našich lekárov sa chystajú do Spojených štátov, kde budú spolupracovať na výskume. Mm-hmm. To je zaujímavé, ale keby sme sa ešte mohli vrátiť k téme vášho manžela. Nie, zase. No viete, naše čitateľky by určite veľmi zaujímalo, keby ste nám prezradili, či išlo o lásku na prvý pohľad. Ale ja si nemyslím, že by ich to naozaj zaujímalo. Určite áno, určite, lebo v našich kulároch totiž školujú také pikošky, že pán minister je skvelý v rozprávaní vtipov. Na toto vás zbalil? Daniel, teda minister Vajnorský je veľmi ako úžasný a ja si ho vážim ako aj na ľudskej, aj profesionálnej úrovni. No ale z toho vášho súkromia si toho veľa na verejnosť nepúšťate. Pretože nemám dôvod. Nemyslím si, že by naše súkromie bolo nejako výnimočné. Hej? Prosím vás, ako to stíhate sa zladiť aj domácnosť, aj prácu, všetko spolu? Ja neviem, ako toto teda myslíte. No, že nemocnica funguje a pán minister má napriek tomu stále vyžehlené košele. Tak ako to zvládate? Daniel je veľmi šikovný a dokáže si tie košele ožehliť sám. Dobre, vráťme sa prosím vás k grantu. Nechcete nám povedať, že pán minister si žehlí prádlo sám? Áno, predstavte si, ja dokonca ho nemusím ani prebalovať. Dobre, prosím vás, toto tam nedávajte. Môžeme pokračovať? A ešte je známe aj to, že chodíte často do divadla, tak nám približte bližšie, teda čo vás tam najviac baví, máte radi muzikály? Nie, muzikály nemusím. Mám radšej činohru. A teraz sa mi naposledy páčilo Pochované dieťa od Čeparda. Počkajte, to je zvláštna voľba. To naozaj je. Dobre, no a predstavte si, dej sa odohráva v Illinois, v Amerike. A v Illinois bude aj jeden z profesorov, ktorý bude s našimi lekármi spolupracovať na výskume Parkinsonovej choroby.